myslím, že vaša dcéra, že Mary má veľký dar. Som dobrou priateľkou s riaditeľom Akadémie Oaks pre nadané deti. Bude lepšie, ak ostane tu. Vo svete dospelých berieš dievčaťu jej potenciál. Tak rozpúta boj. Navrhujeme, aby súd zveril dieťa do plnej starostlivosti mojej klientky o jej šťastné detstvo. No tak prosím. Nie! Nie! Diane chcela pre Mary obyčajný život. Chcela, aby mala priateľov a bola šťastná. Čoho sa najviac bojíš? Že zničím Mary život. Veľký dar. V sobotu o 20:35 na Jojke.